Dobrý večer všetkým tu zídeným. Vítam všetkých na dnešnom podujatí Genius Loci. Dnešnou témou máme v podstate potápačský klub alebo klub potápačov. Čiže bude to súvisieť všetko s potápaním a plávaním v mori, v jazere, všade, v bazéne. A máme tu veľmi vzácnych hostí, pán Peter Karpiš. A to... Dobrý večer. Dobrý večer, prajem, ďakujem za privítanie. A ďalším hosťom je teda Tomáš Vandlík. Dobrý večer. No a budeme sa teda rozprávať o vode a ako to je pod ňou a v nej. Takže, pán Karpiš, možno na vás hneď prvá otázka, že ako to vlastne vzniklo v tej Žiline alebo vôbec na Slovensku s potápaním ako takým a že či to bol nápad a ako vlastne to ten potápacký a plavecký klub to vzniklo? Potápanie s plávaním a tak ďalej má síce veľa dočinenia, ale už v dnešnej dobe sa potápanie delí na viacero frakcií a je treba povedať jednu vec. Ja viem potápať a nepotrebujem plávať. Čím lepší potápač, tým lepšie vie plávať, hej? A v tejto Žiline začalo to, hádam, tak, že boli tu plavci. A od tých plavcov sa oddelili nejakí ľudia, to bolo v roku 60., hej? Oddelili nejakí ľudia, ktorí potom začali špekulovať, že však aj plutvy, však aj toto, však aj tamto, no nie je také, ako vidíme tu, ale dospelo to až k tomu, že sa zišlo pár fandov, čo chodili občas do Jugoslávie k moru a tam videli, že tú krásu, čo skýta vlastne tá podvodná príroda pre našinca tu na suchozemca, tak začali nad tým špekulovať, že založia klub. Tak klub sa založil a bol to Delfín Žilina. Hej? Založil ho ešte už dneska nebohý inžinier Peter Derkič a zopár fanatikov ešte s ním a tí to začali potom tu naďalej rozvíjať. No, ja teraz mi napadlo, ste povedali, že boli to pár fanatikov a nadšencov, ktorí sa pravidelne teda chodili potápať do Juhoslávie. Potápalo sa aj tu v našich nádržiach, po prípade jazerách alebo niečo také, či to nebola až taká zábava. Tak by som povedal, že ono boli snahy všelijaké tu. Ja som mal v príklade, poviem, keď som začal s tým 14-13 rokov, lenže ja som vyrastal dole pri Dunaji. A výsledok bol taký, že tá voda ma stále priťahovala, lebo tam nič iné nebolo čo robiť. Tam buď ste chodili na ryby, alebo sa kúpali. No a zišlo z toho, že chodili sme sa akože potápať. Z gumených čižien sme si vyrábali okuliare, lebo to bolo treba, lebo bez toho to nešlo, bez tých okuliarov. A čo sa týka plutiev, ja mám dneska jedny skované, čo mi ešte nebohý Hans Haas venoval. Plutvy majú, hádam, 100 rokov, jak nevyše. Ten sa ešte sám čudoval, že ešte existujú, to bolo pred 50 rokmi. A to je z materiálu akého? Guma. Guma. A to za tie roky sa jej nič nestalo? No za tie roky, ja som ich opatroval ako kovolave. Ano. Kovolave, no tak talkumom a natierať a toto. No a čo sa týka oblečenia, lebo ináč pod vodou je ďaleko inakšie prostredie na teplotu ako na vzduchu, bolo treba aj nejaké obleky vymysleť a tak ďalej. Lenže to je už tá zložitá forma toho potápania, kde už vlastne ten šport, to plávanie v tom bazéne prechádza do tej voľnej vody a v tej voľnej vode dá sa povedať, že dneska sa nedá existovať bez slušného oblečenia. A keď vravíte, že ste si vyrábali sami, že okuliare, nejaké text, teda nejaký oblek. Z čoho ste to robili? Neoprény vtedy asi neboli, či? No boli, ale nie u nás. Aha. Tak všelijakými
pokutnými cestičkami sa dalo dojsť k neoprenom, ale to boli ešte také, aj tam to bolo síce vo fáze vývinu, ale už ich mali naďaleko inakšie, ako my, čo sme vymysleli, že najlepšie sú tepláky. Také tie staré, hrubé tepláky. Mm-hmm. Vy ich ani nepamätáte. Také modré bývali, alebo také modré. S no takým modré, veľkým vyťahaným vreckom vzadu. No, s prepáčením, s pudlami veľkými. Áno. A toto sme mali utiahnuté gumkami na zaváranie, na rukách a na nohách, okolo krku utiahnuté a vydržali sme o 10 minút dlhšie ako bez toho. To asi to... No vydržal ten najdlhšie, čo to vydržal, hej? Áno. Ale to... Nebolo nič oproti tým dnešným. A keď ste keď vravíte, že vydržali ste o 10 minút dlhšie to znamená, ako bez toho, tak koľko to bolo? To mohlo byť takých 15 minút. Tak to je pekné. Zase záleží, že kde. Áno, áno. A je tam pri tom Dunaji, po tých ramenách a po tých bagroviskách, tam sa dalo aj celý, poviem, pol hodiny, ale potom to už nešlo ďalej. Uh-huh. No, takže také to boli vlastne začiatky a do tej Žiline... Potápania. A potápania v Žiline... A v Žiline každý sa tomu čudoval, že či aj tu na, medzi tými valachmi, čo si takéto existuje. No isté, že existuje. Tu nás sa to potom prehodilo na tú športovú stránku veci a začalo sa s tým športovým plávaním. Nie športové plávanie, plutvové plávanie. A dneska už napríklad aj tu sa využíva neoprén a všeličo možné, už aj pri týchto disciplínach. Neviem, sú dovolené gate? Nie teraz. Čo? Iba na ďalkové. No. A potom sú aj v týchto plaveckých disciplínach, sú diaľkové plávania a tak ďalej. A tam už je dovolená neoprénová súčasť odevu, lebo ten plavec proste by stúhol na hrúzu svetsku. No, ešte, aby sme to, že v tej Žiline, tam sa to ešte takto nekategorizovalo. Bol jeden klub a v tom klube boli športoví potápači, to boli tí potápači. Potom boli plavci s plutvami a potom boli ešte aj lovci pod vodou. To znamená čo, lovci pod vodou? To znamená, že sa s harpunami chodilo na preteky. My sme chodievali do Polska po väčšine, kde nás pozvali, lebo ináč to bolo zakázané. Aha. Tu je zakázané. Harpunovať, ako tak. Harpunovať. Hej. My sme chodievali do Polska na preteky, a ja konkrétne raz sme boli, nás pozvali ako reprezentáciu Československa na Silvestra Rovine v Jugoslávii. A to, ako my sme mali Československú reprezentáciu v zakázanom akože športe? To nebolo zakázané. Tu sa to nesmelo. Tu sa to nesmelo. To bolo zakázané. Ale Jugoslovania to mali dovolené. Vtedy Jugoslávia. Hej? A Poliaci takisto. Hej. Mali dovolené. Oni si vybavili jazera a tak ďalej. Napríklad v tomto Loveri pod vodou sú Česi a tak odčosi ďalej. Oni si kúpia lom, čo si plné vody, napustia tam ryby a potom robia jeden pretek a kto vystrieľa viac, tak ten je dobrý. No to sú úplne že dobré informácie, to, na tom sa dá akože normálne stavať. Čiže chodili ste na zakázaný šport v Československu do Polska a do Juhoslávie? A ako prebiehali tie preteky? To by ma tiež zaujímalo. Nechodili sme na šport, ktorý nebol dovolený v republike. Sme odchádzali na preteky. Napríklad aj tie majstrovstvá Československa v podmorskom rybolove sa robili v Rovini. Mm-hmm. To bolo na Silvestra a nakoľko sa to nemohlo tu robiť, tak tam vycestovalo celé družstvo. A v tom reprezentačnom družstve bolo koľko ľudí? Viete čo, to
Vôbec, keby sme chceli vniknúť do tej štruktúry toho potápania ako takého, tak dneska je ústredná rada Zväzu potápačov Slovenska, takisto majú Češi, kedy si to bolo všetko jedno, spolu. Áno. A tam sú technické, športové a také komisie, výcvikové šeliaké, a to je potom, športová komisia robí výber, sú vypísané tabulky, to by on mohol tú kolegu potom porozprávať. Dobre, rozprávať. A teda, vy ste boli ako, bolo to vedené ako športový oddiel, hej? Alebo, že ten, existovala jedna, že ako to bolo, teda bol to nejaký zväz, alebo organizácia potápania? Ako poriadku, to bolo? Áno, že upozorňujete na to. Svojho času existovala taká organizácia Zväz pre spoluprácu s armádou. Zväz arm. Áno. No to áno. A pod tým toto bolo všetko pod toto egidovskované. Uh-huh. To nebolo ČSTV. Nie. Uh-huh. Aj sa o to bojovalo, aby sme sa tam dostali, aj by sme boli bývali, prišli o dotácie. No bolo to také všelijaké. ČSTV nás nechcelo a Zväz arm nás trpel. Hej? Lebo sa mu tam cvičili vlastne odborníci, nakoľko, neviem, ako viete, ale u každého ženiného vojska je potapacký odiev, u každého policajti majú tiež a u každého tankového vojska sú potapači a takto. To je, no proste sú, no lebo musí ano. Byť. Hej? A ďalej ešte by som chcel, že to je už ale na vyššej úrovni robený aj výcvik. Aj všetko dokopy kolo toho potápania. Mm-hmm. Lekárske prehliadky a tak ďalej. To by sme tu museli sedieť aj 3 hodiny. A teda, vravíte, že sa pochodilo do zahraničia. Kam najďalej ste došli s potápaním? Alebo či sú to len tie európske destinácie tradičné? Alebo ako to bolo v tých 60., 70., 80. rokoch? No nebolo to nijak. Čo ste si nevybavili, to ste nemali. Mm-hmm. Vybaviť znamená zohnať. My sme už dávno vtedy mali zavedené v klube trhové hospodárstvo. Nie v klube, ale napríklad expedície, ako sa organizovali a to. Ste si museli zohnať donátorov. Museli ste si povybavovať všetky tie papiere okolo toho, čo ide. Ale to už by sme zase zabrli do inšieho. To je zase iný druh tej činnosti, hej? Uh-huh. Kde by sme prešli trocha, tu kolegovi dali slovo. Môžeme. Čo sa týka toho športu. Uh-huh. Lebo ten šport nezanikol. Ako takéto plutvové plávanie, to tam ostalo. Disciplíny, on vám môže tu napovedať. No, to k tomu prejdeme plynule. Dobre, tak môžeme teda, aby ste si aj oddychli chvíľu, tak Aby vás informoval, teda prejdeme. Není potápanie len to, keď si zaplavem niekde trocha, zanorím sa, som tam pol hodiny. Mm-hmm. Dobre. Takže, Tomáš, prejdeme teda k tomu plávaniu. Je to šport. Kde všade sa pláva? V akých disciplínach? Akým spôsobom? A ako sme na tom? Kde všade sa pláva, ako v krajinách? Alebo nie, že v krajinách, ale že či sa pláva iba v bazéne, alebo sa pláva aj v jazere, alebo sa pláva v mori a pláva sa z ostrova na ostrov, alebo či je aj, padlo tu slovíčko, že diaľkové plávanie, že či to je, že aký je svetový rekord v plavbe, teda v plávaní na diaľku, či to je 100 kilometrov, či 200, že ako to je? Ale teda začni tak, že čomu sa venuješ ty a postupne prejdeme, že existujú ale aj takéto veci. No ja sa venujem časti plutvové plávanie a to je vlastne časť hlavne bazénovej disciplíny. To je ako v klasickom plávaní, to sú disciplíny 50, 100, 200, 400 až 1500 a sú tri disciplíny. Hej, jedna je vlastne rýchlostné plávanie, to je s fľašou sa pláva pod vodou. Tam sú disciplíny. A fľaša má aký význam?
Zapláva pod vodou 100 až 400 metrov. Čiže to človek vlastne nezapláva len tak, hej, že áno, vlastne čiže on dýcha pod vodou a pláva vlastne s tou monoplútvou pod vodou. A sú 100, 400, bola aj 800, ale tu zrušili pred 6 rokmi asi. Takže to je jedna disciplína, potom je plútové plávanie akože na hladine, to je, sa pláva so šnorchom a tam vlastne sa pláva stále ako keby sa zanára. Hlavným hnacím motorom sú nohy, ruky sa nepoužívajú. Tie sú vlastne v takej splývavej polohe na hlave. Mm. A potom je posledná, to je taká tá najnovšia, to je ani nie 15-20 rokov. To sú bifiny a to je kráľ s plútvami normálne, že to ešte potom vyčlenili. To sú bazénové disciplíny a tam už podľa dĺžky je, že tie bifiny sú 50, 100, 200, 400, pod vodou sú 100, 400 a ešte 50 na nádych sa pláva. To je ešte pod vodou. No a potom sa ide, akože potom je to diaľkové a to je na otvorenej vode a ako bolo aj 20 kilometrov, to som ja sám ani sa neodvážil vyskúšať, ako sa to monoplútve dá, lebo to naozaj tlačí. Mm-hmm. A to sa pláva 4 hodiny, 3,5 hodiny, ako veľmi dlho. Tak už to tiež nejako sa to upravuje a teraz je 6 kilometrov sa dáva. Takže 6 kilometrov je, a to maximálna je trať. Áno, 6 kilometrov sú aj nejaké oficiálne 3, 6. Teraz napríklad sme mali aj ligu v septembri na Čiernej vode pri Galante. Tak tam sa plávalo. A to zase aj malé deti, že ty plávajú len 300 metrov a sa zvyšuje 1000 metrov, 1500, 3000 metrov. Keď sa pláva športovo a takto vonku, asi človek nemá čas všímať si, že čo je pod tou vodou, či? Tak mám takého zverenca, čo sa bojí akože rybičiek, tak či tam akože aj ani nechcel ísť. Hej, takže je to také, že je človek, hrá mu tam fantázia, keď ešte kalná voda a není na to zvyknutý. Ale tak, väčšinou skôr človek rieši, kde je bojka, lebo to sa pláva buď do trojuholníka alebo do štvorca. Takže skôr, že ktorým smerom, aby neplával príliš veľa metrov, lebo namiesto 3 kilometrov sa stane 3,5, lebo proste pláva. Si tam napláva 100 metrov. Ako sa dá orientovať pod tou vodou na takú vzdialenosť? Sa musí človek nadýchovať priebežne. Čiže vlastne pláva a sem tam sa pozrie. Sem tam vykúkne, že či ide dobrým smerom. Áno, áno. Že môže to robiť aj tak, že sa nevykúkne, ale môže to zle dopadnúť, že potom zistí, že bojka je tam. Jasné. Takže a tá, keď som úplne na začiatku hovoril pri tebe, že a ako sme na tom v rámci tohto športu? Ako aj Žilina, ako ale Žilina vôbec aj ako Slovensko? No posledné roky je Slovensko ako na veľmi dobrej úrovni, že máme, momentálne máme jednu držiteľku svetového rekordu na 400 bifiny, to je ten kráľ s plútvami. Pred 2 rokmi bola majsterka Európy aj na 200. Takže že to je taká silná taká, také zastúpenie, ona pláva za Zvolen, teda zo Zvolena je a pláva za Šalúči už nejako to je. Za nejaký klub. Za nejaký klub pláva, ale pláva za Slovensko. Hejže. Áno. A toto ale nie je olympijský šport. Zatiaľ, to je len, zatiaľ nie. A má to takú nejakú šancu sa dostať medzi olympijské športy? Či Tak ako zatiaľ, čo sme stretol, že keď to niekto vidí, tak je to veľmi atraktívne, lebo to je ako, ja neviem, Formula 1 v plávaní, že to je proste svetový rekord pre predstavu na 50 metrov na hladine. S tým šnorchom je 15 sekúnd a v klasickom plávaní kráľa je 20 sekúnd. Takže to je, a 5 sekúnd je strašne veľa. To je, na plávanie. To je 10 metrov. Alebo 8. Takže je to dosť. Takže najväčšie podujatie v plútovom plávaní sú svetové hry. To je ako taká olympiáda, neolympijský šport, to považovaná. Tam je sumo, taekwondo, ešte kedy si tam bol triatlon. A také všetké športy a ešte. Je nejaká veľmoc svetová, ktorá je teda úplná top špička? Keďže my máme teraz jeden svetový rekord, tak môžeme sa k ním... No, Rusko je asi také. Môžeme sa k ním radiť. Takže Rusi sú takí... Rusi... A ešte má, je nejaká ešte taká... sú... No, Ukrajinci majú tiež. Gréci sú teraz celkom dobrí. Maďari, tam majú jednu veľkými dobrú plavkyňu. Češi mali aj svetový rekord. Aha. Na stovke bifiny zase kráľ s plútvami. Takže teraz... Je to také akože... Rozlezené hej, po tom hej, svete. Ako Rusko je také, ono vždy. Sú asi najviac medailových umiestnení majú. Oni vo všetkých tých športoch. Takže oni sú tam vo silnom zastúpení. Pochiaľ nedopujú, že áno. Vy tam máte tiež nejaké kontroly? Áno, že za čistotu športu? Áno, tak je to, že povinne, že neviem, či to je nejaká vzorka, že keď sa zaplá svetový rekord musí ísť a potom náhodne sa niekto vybere. Tam neviem, koľko je presne tých kontrol, že či sú 2, 3 alebo a, ako tam.
je aj v, akože v, tom, v tej výbave plaveckej, hej, že máte tie plutvy, mm-hmm. a je v tom nejaký rozdiel, že dá sa lepšia plutva, horšia plutva, to je ako dosť hladšia plutva, lebo vieme, že plavci mali, že tie plavky, tak mali celotelové a to im dávalo, ja neviem, koľko stotín, že či aj v tom tá plutva vie byť vyhotovená, že z čoho je najlepšia, že top plutva. Top plutva. No sú tam aj plavky u nás v plutovom plávaní, že vlastne v klasickom plávaní sú len krátke a zakázali tie dole, u nás ostali. Takže tam ešte môžu byť. A plutva to je veľmi citlivá vec, lebo to je podľa tvrdosti, to sa vrstvia tie laminaty. To keď človek, ja neviem, nie som na to prispôsobený, dostane moc tvrdú plutu, nemám na to silu, tak ju neprekopnem, vytuhnem skôr počas nejakej disciplíny. A vyrába si to plavec? To sa objednáva. Na nejak, lebo ja to tak teraz si to tak predstavujem, že mohlo by to tak byť, ale neviem, asi to tak nebude. Keď začínali kajakári, tak oni si tie lode sami aj vyrábali. A to aj naši plavci. A vlastne, že ako to... Môj otec ešte vyrábal svoju plutu. Takže to by ešte som sa tom... zase opýtal možno pána Karpiša, že vrátime sa k tomu, vraveli ste, že okuliare ste si vyrobili sami. Z čoho bola tá plutva? Alebo tie plutvy sa teda vyrábali, vždy to bola guma? Alebo už to bolo, je to tak... niečo novšie? No, nič novšie nebolo. Až potom prvý tak dosažiteľné pre nás, pre Slovákov. No, Hans Haas vám meno nič nepovie. No, to je jeden tento taký výskumník, že žraloci život z Rakúska. A ten okrem iného teda by aj prežil, mal firmu na výrobu týchto plutiev. Ale to je stará vec, hádam 80 rokov. Preto ja mám, som vydobil od neho ešte jeden pár, vtedy mi tatko nejak zaobstaral, pár plutiev. No, to keď videli, tak každý sa čutoval. Mám to vyvesené vo vitrine, ale to už dneska to je meké, ako plienka, no nič. Nebolo, hej. Potom začali aj Češi u nás čosi vyrábať. Bola tu jedna taká firma, volala sa, že Rubena. Na Náchode to bolo. Robili jak žabacie nohy, ale just jak žabka má nohy také. Lebo si mysleli, že príroda tak... No nie. Dneska, keď sa pozriete na to tu, no vidíte aj monoplotvu, aj na to soloplavu. Ako si to ty nazval? Bifini. Hej? No tak tieto napríklad... My sme boli celí šťastní, keď už sme mohli plavať v týchto plutvách, v takýchto. Keď už sme ich zohnali vôbec. No, a vôbec to výstrojov u nás to bolo veľmi problematické, lebo zohnať toto znamenalo dostať sa niekde do tých západných krajín a odtiaľ si to buď doniesť, alebo tak. Neviem, či si vy spomínate, no asi ťažko, tu nikto nežil vtedy, na tých zlatých pieskoch, keď padlo to lietadlo. To si ja nespomínam. Ja si to... nie, ale tam asi boli no, použití. No, padlo lietadlo, teda lietadlo výroby sovietské, ale slovenský, československých aerolíny, aby ich neurážal. Tam došlo k jakýmsi chybám a takým a to. A nevedeli si s tým ani vojaci dať rady a vojaci mali už vyškolených potapačov a ženistov. Ja viem, my sme boli na sústredení na Oravskej priehrade, neviem, koľko je to rokov, 30, 35. A došli pre nás helikopterov, aby sme to robili 3 dni na tom. A tam ich zostala kopa uväznených vnútri v trupe. Oni urobili jednu zlú vec. Nie, že by v chvoste lietadla trčal chvost, čo je to, štrkovisko. Uh-huh. Nie, že by tam boli urobili otvor, ale začali to lietadlo, že ho idú vytiahnuť. A lietadlo rozdrapili a všetci sa utopili vnútri. Viete, ako kreč a bolo po nádejach. Ale hrozné to bolo. No ale to chcem povedať, že aj my sme boli vtedy ako žilinskí potapači, lebo tam bola celá, dá sa povedať, elita Slovenska.
pozbierané. Oni nechceli tomu moc reklamu robiť, lebo padlo sovietské lietadlo. To nie je nič horšieho, hej. No a potom došlo trošku k úlave, že sa zistilo, hop, veď na Zvezárme cvičia potapačov. Tak odrazu sa zistilo, že by títo vyškolení inštruktori, lebo tam boli celé kádre, už hotové s medzinárodnými papierami. Mm-hmm. Až potom zistila strana vláda, že títo ľudia by mohli cvičiť aj pre armádu. A tak ďalej, a tak ďalej. Pre tieto, jak sa to... Také záchranné zložky. Policajti, to sa to vtedy nevolo. ZNB, Zbor národnej bezpečnosti. Áno, áno. Pre týchto sa to robilo. Mm-hmm. Od tej doby to vlastne oni majú. Teda policajti, vojaci už to mali očosi skôr, ale tiež tá úroveň toho je taká, že... No, teraz nie, nehovorí. Ale ja vyprávam o dobe... Bývšie, v drevne. Áno. Hej. To bolo kedysi. A to kedysi znamená tak 20 rokov dozadu. 25. Mm-hmm. Pán Karpiš, vy ste koľko aktívne sa potápali? Ježišmaria. Ja mám skoro 80 rokov a od takého... Odkedy som vedel plávať, lebo mňa tatko stále doma gezoval. A kedy ste skončili? Tak ma dostal do rúk pán primár ortopedického oddelenia tu v Žiline, na ortopédii. Takže... Som skončil preto, lebo... Ale relatívne potom do vysokého veku ste sa potápali asi, či? No tak... Počkajte, čo píše mi dneska? 91? Dneska píše 2019. No ale takých... 50 rokov iste. Takže 50 rokov ste sa potápali. A za ten čas vlastne nejaký taký... Mali ste aj nejaký zážitok, ktorý, na ktorý buď neradi spomínate, či už to bolo napríklad to lietadlo tam asi kvôli tomu, čo ste videli, ale, alebo nejaký taký, že čo sa vás priamo týkal, že... Pán redaktor, prepáčte. Áno. Pozrite sa, usmievam sa, celý som, dokonca mi je dvakrát toľko, ako by ma malo byť, ale ja mám, dá sa povedať, zatiaľ len veľmi pekné spomienky. Tak. Až na tie tragédie, čo potom rodiny zažívali a tak ďalej. Mm-hmm. Lebo to, čo robia dneska policajti a hasiči, že chodia a vyťahujú rýchloplavcov, takzvaných, a špiritusových plavcov z priehrad, hej, tak toto všetko sme robili my. Mm-hmm. Lenže to hľadať niekoho, kde sa utopil, no máte Oravskú priehradu a budem vám prstom ukazovať presne tam, presne tam. No, to, neexistuje, áno, tak presne ukázať. No a my sme ako v ústrednej rade bojovali za to, aby konečne buď to budú platiť, už kto to neviem, poisťovňa alebo dosi, alebo sa nájde útvar nejaký, ktorý bude riešiť tieto smrteľné prípady, utopenie a tak ďalej. No dneska to robia aj hasiči, aj áno, policia. Teda vám, vy hovoríte, že vám teda nikdy o život ani tak nešlo. Jo, ja som nepovedal, že o život, ale ja hovorím, pozrite sa, vysmiatý som. No teraz áno, ale že, či bola taká počas toho potápania, že toto som možno podcenil, alebo toto som prepískol, a že čo to bolo? Keď sa ja spätne dívam dozadu, Zuberci je jaskyňa, vieme o tom, nie? Môže byť. Určite máme, je. Máme strašne veľa tých jaskyň na Slovensku. Ja viem, že áno, ale nedávno sa sprístupnila pre verejnosť. Ale ba, áno, áno, áno. A tu sme ešte, ako sa volám ten starý ujo, ten bol asi v mojom veku, tu sme robili nákres tej jaskyne, vchod bol hneď oproti skanzenu. Viete, kde je skanzen? Áno. Závrt a bolo treba sa šplhať s prístrojmi pred sebou vtisnúť a tak ďalej hodinu, kým ste sa dostali k tomu jazierku, z ktorého sa potom vlastne išlo do vody a tak ďalej. Ja vás ešte potom uvedem trocha do tej problematiky, lebo je jaskyniarstvo ako také a je speleo jaskyniarstvo. Kde speleo? Čo to treba? Speleo potápanie. Áno.
A toto speleopatápanie rieši tie záležitosti, kedy speleologovia narazia na vodu a tam tipujú, že by nejaký priestor ešte za tým mohol byť. Týmto mohol byť, za tým kanálom, tak tam sa potom na základe dohody a vieme, vedeli sme jeden o druhom, aj vieme napríklad, ešte aj teraz o Šice nie je výkonne, ale dneska viem o tom, že Košičania sú veľce dobrí a títo jaskyniari vôbec a oni narazia niekedy na to, že fakt treba to potapača tam, sám nemôže ísť, čiže musia byť tak dvaja. No a tam sme na dobrý koniec v tomto zúberci takúto asi, najprv bolo treba sa preplaziť k tomu jazierku, z toho jazierka bolo treba s takým sifonom, sifon to je také, že teče voda hore vrchom, dole, ísť do takých 10 metrov nižšie a narazili sme na jeden krásne zatopený priestor, také velikánske, ako čo si toto. Len sa to nedalo dojsť, lebo to je všetko pod vodou. Aj ten prístup bol pod vodou. Čiže to bol problém. No ale nejako sme to zmastili, len to chcem povedať, že vtedy ani nevediac o tom, ale s istým nebojím novým kamarátom, sme tam išli do takého rizika, že už dneska by som nešiel, ani keby mi Boh vie, čo dávali. S takou výstrojou, čo no, sa fakt, teraz sa na to dívam, to bola samovražda. PL-40, ja viem, že vám to nič nepovie, ale tí chlapci, čo robia potápania, tak ani týmto mladia som, oni neplávali s takými zázrakmi. Dobre, takže, lebo teraz, ako ste to rozvinuli, tak... Vy ste videli jazera, priehrady, jaskyne, že čo vám, moria, samozrejme, čo vám tak najviac bolo také, čo ste mali tak najradšej? Že váš taký, ja čo odkvelo. Taký najkrajší zážitok, že toto vidieť, to bolo proste, na to nezabudnem do konca života. Ja viem, že toho bolo určite mnoho, ale pozrite, teda... Veď ja viem, ale aby som... Ináč ja mám strašne rád prírodu, turistiku a tak ďalej. Vidíte, ako sa... motám tými holendrami. Ale čo vám môžem ja povedať, po každej takéto, my sme robievali potom potapacké expedície. My sme to nazvali, že Speleo jaskyniarská, Speleo potapacká výprava, hej. Takto som bol aj na Ceylone, aj v Indii a tak ďalej. Ale z toho všetkého, čo som videl, Korálové more, krása, to je všetko nádherné, krásne. Ale kde bych sa chcel ešte raz vrátiť, tak to sú Himalaje. V Himalajach? Zle sme skončili, pravda. Však ani nie. A ta... kde sme, ale vo väčšine prípadov, lebo urobil som takú anketu, chlapci, keby sme sa v Rusovciach teraz tu mohli obrátiť, tie avtáky, kde by sme tak asi išli? No vieš čo, poďme do tých Himalají. Ešte jedného takého som mal spriazneného ducha. Ten bol zo správy jaskyn Palomiter, chudák aj ten pošiel, už sme tam na sláve pomohali, ale to je nádhera, hej, ale to sú kopce. Ale nehajme vodu, no samozrejme Korálové moria. A Preslovač, najbližšie Korálové more k videniu a k zážitkom je Červené more, hej? A k zážitkom dá sa priradiť aj niektoré naše vody, myslím, sladké, len treba sa vybrať tam v takom čase, keď už plankton odumrel a nerobiť tam nejak, tam nie s prístrojom, ale bez a chodím a dívam sa po rybičkách a som šťastný a rád, keď vidím proste, že tam nejaký život je. Áno. Tomáš, ty Tomáš, skôr také športové, že? Spojené. Ano, tak
zase tvoj taký najlepší zážitok, kam ťa ten šport priviedol, alebo čo si vďaka tomu športu videl, alebo s kým si sa stretol možno, že čo je pre teba také utkvelé, že som vďačný tomu športu, že vďaka tomu mám takýto zážitok. Mm-hmm. Tak sú také akože situácie, kde som... Súťažili sme, neviem. Ako pre mňa bol taký jeden z najväčších asi, keď, a ja osobne, keď som sa dostal na majstrovstvo sveta do Kazane. Uh-huh. A vtedy tam bola Univerziáda 2013. Asi 2 týždne predtým, alebo tak mesiac max. A my sme práve bývali aj v tom komplexe. To bolo naozaj také veľkolepé, aj čo sa týka aj toho bazénu, že to bolo, ako aj v Žiline máme tak, že bazén a hneď tribuna. A tam to bolo ešte úplne vyvýšené, tak sme mali úplne výhľad naozaj zhora, že z takej vtáčej perspektívy. Mm-hmm. Vedľa toho bazéna bola telocvičňa, že sa tam mohol človek rozcvičiť. Že naozaj také špičkové podmienky tam boli. A aj stráva, všetko, že tam bolo zabezpečené. A to bolo pre mňa ako aj preto silné, že som kvôli tomu, ja neviem, plával dlhé roky. Že ja som 15 rokov asi plával plus minus. A teda na majstrovstvách sveta si sa umiestnil ako? No pre mňa bol úspech, že som sa tam dostal, takže nebolo to nejaká, že osoniem, ale 20, 24 som bol. Tak ale keď si to vezmeš, že na svete je už len 22 ľudí, čo je predo mňou, tak je to akože, to je neskutočný výsledok. Áno, áno. Že... To povedomie vášho športu na tom Slovensku je nejaké také, že... Vyjde to aspoň v novinách, že keď takýto nejaký skutočne skvelý výsledok, ako máme, mm-hmm. teraz si spomínal, teda ano. Svetový rekord, že či to vôbec aspoň v novinách vyjde? Áno, áno, že toto, však to je Zuzka Hrašková, čo je tak, viem, že vo zvolenie boli aj rozhovory s ním a tak. Aj my, keď sme boli v tej Kazani, tak aj tuto. Vlastne my žilinské noviny, aj žilinský večerník, teraz vlastne sme mali článok. Čiže nájdu si k vám cestu aj tí novinári, aby o vás vedeli napísať, že... Áno, Slovensko je úspešné aj v takomto športe. Tak, alebo zároveň, aby aj o tom nejak vedeli. Že je to ťažké, že není to také ako populárne, že není to až tak, také povedomie Koľko o tom. Koľko má členov taký športový klub, treba v Žiline? Teraz máme ako takých aktívnych plavcov 40-45 teraz je to také. A tak to asi nie je celkom na také mesto ako Žilina úplne zle. Určite, že teraz ako aj... Môžem to tak povedať, že teraz máme také ako dobré obdobie, že máme aj v reprezentácii širšej 6 plavcov, že mali sme majstrov Slovenska aj v celkom hodnotení, že aj v štafete ženy boli druhé, že také naozaj, že sa nám darí aj na majstrovstve Slovenska. Ja si pamätám, že my sme boli traja na majstrovstve Slovenska. Bo tam sú nejaké akože limity a tak. A teraz sme boli 23, alebo že naozaj, že teraz nás chodí aj veľa na pretekoch aj a tak to funguje, však aj vďaka generácii pred nami, však to už je naozaj niekoľko generácií, že to sú proste... Áno. To vzniklo v 70. rokoch, takže to je naozaj... To je... Ja to tak, zatiaľ to tak oddelujeme, že ty si cez to plávanie, pán Karpíš je teda cez to potápanie, ale že či aj ty si sa dostal k potápaniu ako takému a že či sa tomu aspoň vo voľnom čase venuješ, alebo... Na potápanie si nenašiel taký čas. U nás akože bola taký čas, je to také milénium 2000 plus, tak my sme to až tak nemali, že nemali sme to potrebuješ kompresor na to, aby sa fúkali fľaše, že je to aj náročné ako na ten tréning. Potrebuje človek fľašu, potrebuje automatiku, ktorá stojí aj 300-400 eur, ale 500, že to závisí aká. Takže je to náročné, že to nakúpiť a potom s tým aj trénovať. No a my sme vtedy nemali akože až také možnosti. Takže ja som sa až tak tomu nevenoval. Ja som sa skôr venoval tomu plávaniu s tým šnorchom, že tam som bol akože v tom taký ako najlepší. A ak by na 50-ku na ten jeden nádych, že to boli také moje ako disciplíny. Teraz úplne odletím od toho, ale veď hovoríme o potápaní a o plávaní. Koľko vydrží takýto trénovaný človek pod vodou na ten jeden nádych, že koľko vlastne dáš? Ja osobne? No, to má teraz tak... No ja som to raz skúšal, že som vydržal nejakých 3,20, ale
ale nejako som to ako netrénoval extra. A tam vlastne nie je taká podmienka, že vydržať čo najdlhšie pod vodou. Tak trénujú sa ako, že vyplávania po obratke, že, lebo človek je rýchlejší pod vodou, ale tiež je to ohraničené maximálne 15 metrov. Áno. Takže je tréning aj, že sa pláva na nádych, aby bola tá vitálna kapacita. A pán Karpiš, vy máte nejaký taký, že koľko ste vydržali svoj osobný rekord na jeden nádych? Či za vašich čias sa také blbosti nerobili? Lebo... Tak by som povedal, že vôbec sa napríklad nevie o tom, že koľko Delfín klub, koľko energie venoval tomu, aby si vychoval mladých ľudí. My sme chodili na brigády, robili sme, platili sme si plaváreň, robili sme rodičovské združenia, kde tí rodičia nechceli veriť, že oni nemusia za to decko platiť. A mali celý bazén a tak ďalej. Proste to boli len proste, ide na plavecký a fajn. Naučili sme ho plávať a tak ďalej. Potom môže aj pretekať a jedno s druhým. Čiže my sme tu mali aj Šoška, majster Európy. To už dneska ani nikto, to sa proste zabudlo, to už dneska není pravda, hej. Čo sa týka toto otápania na nádych, že tu máme jedného, Ďurov syn, to Karpiša syn, ten robí v Bratislave jakého si ekonóma a to je jeho hobby, hej. Ten má okolo, neviem, kecal bych, ale čo si do 100 metrov na nádych a tak. Ty to budeš vedieť lepšie, ale 6,5 minúty. Viem, že je to. A robí to, spýtajte sa, či vo Vigili nevie, kto si, že zaplave, kto si tam dole do hubočiny a potom. A to tiež nejde naraz, to treba trénovať, to treba mať na to vybavenie a tak ďalej, servis okolo toho a ten pokus netrvá 5 minút, nie ešte člup a je to, ale sa začne rozdýchávať a tieto záležitosti okolo toho. Je, všetko je zložité, nič nie je také jednoduché, jak vyzerá. Áno, však to určite. No, čo sa týka... ešte toho diaľkového plávania tu na Tomáš spomínal niektoré veci, napríklad ani to sa tiež nevie, že plávalo sa dole váhom od Strečná až po krčmu v tejto, čo je to tam, Stražovej. To bol taký pretek, ktorý sme sa museli vždy dohodnúť s elektrárňami, aby nám pustili vodu. Ale sem chodievali takí špecialisti ako DDR, Sovietský zväz a čo ja viem, kde kto na tie preteky. Však tu jedni preteky trvali týždeň, lebo sa robil bazén, robila sa otvorená voda. Toto, tamto, fotbalisti sa len tak dívali. To hovoríme o období kedy? Období 70-tých, 60-tých rokov. Pekne. Čiže plávalo sa... Dneska... Áno. Vtedy tam nebolo vodné dielo Žilina, takže sa dalo až po Žiline, teda až do Stražova. Do Stražova. Tam bol nejaký rekord? Že koľko... Tam sa rekordy nerovno. Tak vy ste sa viedli tabulky, že minulý rok to zaplával za toľko teraz. Áno. Za toľko, ale ja vám už nebudem. Či podľa toho, jak elektrárne pustili vodu. V pivnici mám ešte výsledkové listy. Aha. Že Žilina bola konkrétne... Tento, čo sú oni nositeľom mena, ten Delfín Žilina, bol organizátorom majstrovstiev Československa v športovom potápaní ako takom. Tam to trvalo 5 alebo 6 dní, to bolo hrúza, sa išli s prepáčením zdivieť domáci. S takými prípadmi hodili rýže nedovážená. Riešte teraz v kuchyni rýžu. No tak, boli nároční asi stravníci, no. Ale tak vidíte, no však všeličo, no pre dobrý výkon treba mať aj kvalitnú stravu, dovarenú a podobne. No pekne, takže... A čo sa týka tých konkurenčných okolo
Ja sa len uprene dívam, mm-hmm, tam dobrú vás prepáčením, ale tá najväčšia konkurencia sa dá vidieť v tých sovietských Rusoch, v Ukrajincoch iste, že na Češi, Češi a niekto. A potom dobrí sú aj Taliani, dobrí sú aj Francúzi. Napríklad aj toto Delfín klub plával diaľkové preteky na Sejne. Čo to teče po tú Eiffelovku? No, Sejna. Tak dobre som trafil. Všelikde, všelikde. A to, takéto mesto, to nikto ani nevedel, kde to je. Takže Žilina. Áno. Tu na mape, hej. Tak, ale je to krásne, že vlastne vy ste nejakým spôsobom zviditeľnili tú Žilinu na tej svetovej mape celé Slovensko, keby len plávania a celé Slovensko. V tých 60. rokoch, keď ste ešte, ja sa tak vrátim zase opäť, vtedy bola nejaká konkurencia vášmu klubu, alebo ste boli viac menej jediní na... Tu v Žiline nie? Nie tu v Žiline, ale v Československu. Ježiš Mária, jaká. Čiže my sme boli permanentne, nie na nože, ale poviem, na také športové nože. Áno. Česká Lípa, Karlové Vary, Praha, České Budejovice a takto. My sme a na Slovensku boli ešte aké kluby, či okrem Žiliny? Ináč na Slovensku sme boli Prímus. Mhm. Uh-huh. Delfín bol Prímus, to sa musí nehať. Čiže ťahal túto. A ináč boli, ešte, že Neptúňáci, no. Uh-huh. Neptún, ale Žilina ťahala Príma, každý sa čudoval, že také mestečko a vtedy nebola až taká Žilina. Tak ono je to hlavne všetko o ľuďoch a tu sa asi stretla veľmi dobrá a kvalitná partia, ktorá išla cieľa vedomo za tým asi. Žiaľ Bohu, začala pomaly vymierať, ale isto. Tak, ale minimálne plavecké kluby v Žiline určite majú dostatok odchovancov. Asi to vidno aj na vás a je, na ďalšej generácii. Tiež hodiny málo. Je, tiež hodiny málo. Tam je náš primátor. Áno, veď to je ďalším Žiline. To, keď sme prijímali s tým, čo som to tej jaskyne robil, s tým Lacom Sedlačkom do klubu, prišlo to také chlapčatá, ktoré prišli, že ujo, mohli by sme sa dať kúpami, by sme tak radi. Ja sa na to dívam, to jeden bol Fiabane a druhý bol Laco Sedlačko. No, a kam to dotiahli? No. Dobre, takže už aj pomaly sa nám aj čas naplnil, takže ja ďakujem za toto veľmi príjemné rozprávanie. Som veľmi rád, že opäť som sa dozvedel niečo o téme, s ktorou ja teda nemám spoločné asi vôbec nič. Plávať viem, poviem. Plávať som sa naučil na Martinskej, na Vlčincoch, ale tam to asi tak končí. A som veľmi rád, že som sa teda dozvedel, že športové plávanie, takéto plutvové a samozrejme aj potápanie, že to má v Žiline takúto dlhú tradíciu a takúto kvalitu, za čo vám veľmi ďakujem a verím, že teda vám, pán Karpíš, ešte silné zdravie a ešte, aby ste tu medzi nami pobudli. A Tomáš, tebe veľa úspechov, už si asi pravdepodobne na takej tej vychovávacej pozícii, že už, trenerský tím. Už si ten, čo vychováva ten dorast, tak nech sa darí a veľmi veľa úspechov tvojim odchovancom a tvojim zverencom. No a verím, že sa stretneme zase pri nejakej príjemnej príležitosti. Ďakujem. No a príjemný večer ešte všetkým. Ďakujeme pekne. Ďakujeme.